Dňa 23. februára 2011 prebiehali v Dome kultúry v Čadci, v kultúrnom a spoločenskom stredisku v Truzovke a na Mestskom úrade v Krásne nad Kysucou spádové kolá v umeleckom prednese poézie a prózy pod názvom Krása slova. Organizátorom súťaže je Kysucké kultúrne stredisko v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Krása slova je postupová súťaž. Dnes sa v Dome kultúry v Čadci uskutočnili spádové kolá v umeleckom prednese poézia a prózy. Do spádového kola vyslala každá škola v okrese Čadca víťazov zo svojich školských kôl. Recitátori, ktorí sa umiestnili na spadovom kole na prvom a druhom mieste, postupujú automaticky do obvodného kola, ktoré sa predtým volalo okresná súťaž. Na základe celoslovenských propozícií sú pomenované po novom a sú to obvodné kola v prednese. Vo všetkých troch obvodoch recitovalo celkom 105 recitátorov z 28 škôl okresu Čadca. Recitátori, ktorí sa umiestnili na prvých dvoch miestach, postupujú do obvodného kola, ktoré sa bude konať 15. marca 2011 v Dome kultúry v Čadci. Zo spádového kola v Truzovke postúpili do obvodného kola recitátori: Radoslava Šperková, základná škola Horný Kalčov, Denis Nevidzan, základná škola Cernana Vysoká nad Kysucou, Natália Perďochová, Valéria Janešíková, Mariana Čurajová, základná škola Truzovka, Terézia Stoláriková, Lukáš Melicher, základná škola Makov, Petra Bojková, Miriam Slezáková, základná škola Raková Ústredie, Dávid Šulava, základná škola Podvysoká, Paulína Belková, Veronika Kvašňovská, základná škola Staškov. Zo spádového kola v Čadci postúpili do obvodného kola recitátori: Ema Padišáková, Veronika Kulová, základná škola s materskou školou Čierne Vyšný Koniec, Lenka Kotýrová, Monika Kocúrková, Klára Kulová, základná škola Svrčinovec, Lucia Biráková, Lívia Melicherová, základná škola Komenského Čadca, Stanislava Čarnecká, základná škola Rázusová Čadca, Michála Berčáková, Martin Rebroš, základná škola Milana Rastislava Štefánika Čadca, Vanesa Šutá, základná škola Milošová u Prívary, Katarína Cerchlanová, základná škola svätého Andreja Svorada a Benedikta Skalité. Zo spádového kola v Krásne nad Kysucou postúpili do obvodného kola recitátori: Barbora Trúchla, základná škola Oščadnica Ústredie, Kristína Bednárová, základná škola Oščadnica Nižný Koniec, Daniela Kováčová, Júlia Čechová, Erika Šurabová, Anna Melišová, základná škola Krásno nad Kysucou, Denisa Slučiaková, základná škola Nová Bystrica, Patrícia Stehelová, základná škola Zborov nad Bystricou, Zuzana Završanová, základná škola Radôstka, Fabian Faktor, Jozef Masnica, Simona Priščová, základná škola Stará Bystrica. Recitátorov hodnotila odborná porota, zložená z pedagógov základných škôl okresu Čadca. O zhodnotenie súťaže Krása slova sme požiadali jednu z porodkýň. Nás potešila najmladšia kategória, prvá kategória. Deti boli milé, bezprostredné, mali priateľné ukážky a snažili sa to predniesť tým svojím detským spôsobom. V druhej kategórii to bolo trochu slabšie, jednak výberom ukážok a jednak aj recitátorky ako by sa báli stotožniť sa s hrdinom toho textu. A v tretej kategórii zdá sa povedať, že dievčatá, ktoré recitovali, pochopili text, ale bolo treba popracovať ešte s výrazom. Robili veľké rozdiely medzi priamou rečou a autorskou rečou rozprávača. V tej hlasovej polohe to bolo dosť silný rozdiel, tak to ako boli také základné chyby, ale v celku sa nám páčilo. Deti siahali po modernej próze, s tým sa nedá nič robiť, sú to deti dnešnej doby. V podstate bolo málo recitátorov v tej tretej kategórii. Stálo by na zamyslenie, že by sa to opäť vrátilo, že by tretiu kategóriu tvorilo 7., 8. a 9. ročník. To je postreh z mojej strany. Akože som spokojná, som rada, že vôbec deti recitujú, že prišli do tejto súťaže, lebo už to nie je také populárne a atraktívne, ako sú iné súťaže.
v tomto okrese. Takže držme palce deťom, aby mali chuť, a učiteľom, aby mali čas a priestor s nimi pracovať. Ďakujem tiež aj všetkým učiteľom, ktorí sa venovali. Bolo vidieť, že sa venovali. Bolo to, čo sa týka výberu ukážok, aj tej dĺžky, zase priateľné a cíti tam aj tú prácu učiteľov.